Keď napojím umelú inteligenciu do firmy, neuniknú mi dáta? Túto otázku dostávam od majiteľov firiem pri každom prvom rozhovore. Dnes vám dám odpoveď aj konkrétne kroky, vďaka ktorým sa nemusíte báť. Volám sa Gregor, som certifikovaný AI konzultant pod viacerými svetovými inštitúciami a organizáciami a zakladateľ Fate AI, kde pomáhame firmám vybudovať ich vlastný AI operačný systém. Krátka odpoveď na dnešnú otázku znie: áno, AI službám vieme dôverovať, ale záleží. Záleží na tom, ako sa nasadia. Je to rovnaké ako pri každom systéme v digitálnom svete. Rozhodujú nastavené role, prístupy a pravidlá, nie technológia samotná. A poviem vám aj niečo, čo možno prekvapí. Najväčšie riziko dnes nie je AI, ktorú do firmy oficiálne zavedete. Je to AI, ktorú vám vaši ľudia už používajú potajomky. Táto otázka je úplne na mieste a počúvam ju neustále. Môžem dôverovať AI službám? Neuniknú mi citlivé údaje. Strach z bezpečnosti je dnes jedna z najčastejších vecí, ktoré firmy pri adaptácii brzdia. Pritom odpoveď stojí na princípoch, ktoré z digitálneho sveta poznáme už dlhé roky. Rozdelím to na 3 časti. Komu vlastne dôverujete, kde je riziko naozaj a ako vyzerá bezpečné nastavenie. Prvá časť, komu vlastne dôverujete. Pozrime sa na to zhora. Google a Microsoft službám dôverujeme už dlhé roky. Maily, dokumenty, kalendáre, celé firmy na nich bežia. A AI služby, o ktorých sa bavíme, teda tie veľké jazykové modely, sú od firiem rovnakého kalibru. Google má vlastný model Gemini, mnohí z vás ho pravdepodobne používate. Microsoft je napríklad jeden z najväčších investorov v spoločnosti OpenAI, ktorá stojí za modelom ChatGPT. Toto nie sú garážové projekty. Je to tá istá liga firiem, ktorým už dnes zverujete firemné dáta. Otázka teda neznie, či sa dá tejto technológii veriť. Otázka znie, ako nastaviť veci tak, aby to bolo bezpečné. A ako je to pri riešeniach na mieru, drvivá väčšina z nich stojí na vlastne oficiálnych rozhraniach týchto služieb. Predstavte si to takto. Jazykový model je inteligencia a aby tá inteligencia vedela vo vašej firme niečo reálne vykonávať, treba jej dať ruky, nohy a telo. A presne tieto komponenty sa vlastne stávajú na miery. S rolami a prístupmi, kto čo môže vidieť, presne ako pri každom softverovom riešení, ktoré si firmy od IT firiem objednávali doteraz po mnohé roky. Druhá časť, kde je teda nejaké to riziko. Aj vo firme, kde sa o AI oficiálne vôbec nehovorí, je veľká šanca, že väčšina zamestnancov používa zadarmo verzie AI služieb cez súkromné účty bez pravidiel. Niektoré štúdie hovoria, že vlastné AI nástroje si do práce nosí dnes už zhruba 78% zamestnancov. A tu je ten problém, pretože free verzie negarantujú ochranu dát. Modely sa na vašich vstupoch môžu trénovať. Citlivé firemné informácie tak odchádzajú do verejných nástrojov a vy o tom ani neviete. A zákaz to nevyrieši, tento len hlbšie zaženie do tieňa. No a tretia časť, ako vyzerá teda bezpečné nejaké nastavenie. Základ je uchopiť túto agendu zhora, dole a systematicky. Také prvé rýchle opatrenie vie byť tímový plán. Už základné platené úrovne členstva vám často deklarujú dátové centra v Európe a v nastaveniach si viete vypnúť trénovanie vlastne modelov na vašich dátach. Takže radšej dajte každému zamestnancovi predplatné za 20 €, ako ich nechať vo free verziách. Druhé opatrenie, role a prístupy. Systém má vidieť len to, čo vidieť má. Nastavuje sa, k čomu má prístup a k čomu nie. Rovnako ako u ľudí aj u systémov. Tretie opatrenie je tzv. Human in the loop, alebo človek v slúčke v preklade. Pri dôležitých veciach treba nastaviť, nech výstupy proste potvrdzuje človek. Hej. Systém to pripraví, no a človek to schváli. No a štvrté odporúčanie, nemordujte sa s implementáciou mesiac na kolene. Niečo sa vám možno podarí dať dokopy, ale keď za tým nestojí niekto, kto sa v tej téme bezpečnosti pri AI systémoch vyzná, riziko je zbytočne väčšie.
Teraz si možno hovoríte, a čo hackeri a úniky, o ktorých čítam. Áno, existujú aj nové typy útokov cielené priamo na AI systémy a presne preto platí to, čo som už povedal. Hej. Toto nemá nastavovať niekto popri práci na kolene. Má to nastavovať niekto, kto v tejto téme proste žije dennodenne. Otázka na dnes. Viete povedať, ktoré AI nástroje sa vo vašej firme reálne používajú a cez aké účty? Ak neviete, práve ste našli miesto, kde začať. Teraz to zhrniem. AI je bezpečná, keď sa nasadí správne. Dôverujete firmám, ktorým už roky zverujete maily a dokumenty. Riziko je tieňové používanie free verzií a amatérske nasadzovanie sofistikovaných AI systémov bez nejakej riadnej štruktúry, oprávnení, nastavení a podobne. No a recept má 4 kroky. Tímový plán namiesto free účtov, nastavené role a prístupy, human in the loop, takže človek v slučke pri dôležitých rozhodnutiach a partner, ktorý bezpečnosti pri AI systémoch rozumie. Bezpečnosť nie je vlastnosť nástroja. Je to spôsob, akým to nasadíte. Na záver jedna vec. Na viac takýchto otázok odpovedám v reporte, ktorý som spracoval pre majiteľov firiem. Odpovedám v ňom na 28 najčastejšie kladených otázok o umelej inteligencii od majiteľov firiem. No a nazval som ho Kontext AI, pretože vám dá potrebný kontext na to, aby ste sa témou AI mohli začať zaoberať. Je kompletne zadarmo a link nájdete v popise videa. Ďakujem, že ste dopozerali a teším sa na vás pri ďalšom videu.